Takže 6. apríl, stromy nám už zakvitli. Nádherná hruška konferencia. Už aj slívky sú v plnom rozpuku. Tuto ide od rodu Čačanská lepotica a za ňou sa nachádza Ringlota altanová. Dnes by som chcel niečo povedať o odrode Golden Delicious. To sú takéto jablčka. To sú posledné, čo mi zostali zo zimy. Je to tento stromček. Ja už som ho obrezal, chystám sa ho preštepiť. Neoplatí sa ho podľa mňa sadiť. Tuto v tejto nadmorskej výške v oblasti Púchova, Považská Bystrica, Trenčín a na severe. Neoplatí sa ho sadiť. Je veľmi náročný na pôdne podmienky. Sice tu je pôda dobrá, ale veľmi tu trpí chrastavitosťou. Vyžaduje veľa starostlivosti, potrebuje veľa času, potrebuje prebierku, inak bude hádzať takéto malé jablčka. Aj keď som na týchto stromoch, aj tuto je Golden Delicious, tento, robil asi 3 razy prebierku, stále sú jablčka takéto malé. Nehovorím, nesaďte ju, ale nie je to podľa mňa tuto na severe vhodné. Na juhu, čo sa týka toho Komárna, tam určite, hej, tam vynikajúca oblasť, je tam teplo, sú tam černozeme, ten Golden Delicious je trošku háklivý. Tuto máme tiež Golden Delicious strom a tu je vedľa neho rubín. Dnes by som sa chcel zmieniť aj o tom, či môžeme naštepiť 2 odrody na jeden podpník. Samozrejme, že môžeme, veľmi často sa to robí, v škôlkach už si môžete zakúpiť aj takéto stromy, ale, čo je veľmi dôležité, že či stromy majú rovnaký habitus, či rovnako vyzerajú, aký majú rast, ako rodia. No tak napríklad, tuto je jabloň rubín, ktorá mi rodí na koncoch jednoročných výhonkov. Vidíme, toto vyrastlo minulý rok a budú tam kvietka, ono to bude rodiť na koncoch jednoročných výhonkoch. Pozrite sa, ako tie konáre všetky prevísajú. Tým, že mi na tom jednoročnom výhonku, tuto na konci zarodí jablčko, ono mi ho takto ohne dole a ten strom má taký proste habitus, že vyzerá tak dole. Je veľmi ťažké ostrihať túto odrodu, pretože aby sme mali tú rodivosť, lebo až na druhý rok sa vytvárajú očka aj na rodivom dvere pozdĺž celého. Takže neštepil by som určite túto odrodu z Golden Delicious. Samozrejme, že existujú aj duo hrušky, takzvané duo jablone, že na podpníku jednom sú naštepené 2 typy hrušiek. To využívame hlavne pri tom, keď máme malú záhradku a chceme vlastne viac typov hrušiek. Napríklad tuto je odroda Williamsova, tu by som naštepil a na druhú stranu podpníka by som naštepil, čo ja viem, nejaký zimnú odrod Dicolor, Bohemika, Concord. Letná odroda je Hardyho Maslovka, Klapová, nejaká konferencia je jesenná. Týmto si ja zaručím vlastne, že budem mať ovocie cez každé obdobie vlastne v tom roku. Ale nemyslím si, že je to potrebné, keď máme dostatočne veľkú záhradu a tak, no. Takže tento Golden Delicious ideme dnes preštepiť. Spravíme video, budeme štepiť za kôru. Ten strom bol samozrejme väčší, ja už som ho obrezal. A kde budeme štepiť? Naštepíme si ho sem, presne tuto. Tu je čisté miesto, už som to spomínal aj v predchádzajúcom videu. Ideme štepiť spôsobom za kôru, je 6. apríl, vidíme, že miazga v strome určite je. Stromy už sú zazelenané. Takže v ďalšom videu si ho preštepíme.